Čaute, poďte si so mnou spraviť výlet na vyhliadkovú väžu Balaška. Takže toto už je ona a táto vyhliadková väža sa nachádza v mestečku Lipany. Dobre ľudia, čiže ja vás vítam v meste Lipany, že vlaková stanica je tu, sú autobusová stanica, čiže ja som musel prejsť takto sem na druhú stranu. No vlastne, po tomto chodníku je jeden prístup hore na vyhliadkovú väžu, idem po tom chodníku a potom hore mi treba ísť okolo cintorína a potom hore do kopca a furt len do kopca, cez lúku, cez koľajnice a potom hore do kopca a sme tam na tej Balaške. Je tu ešte aj, no vlastne sú tu ešte aj iné vstupy na tú Balašku, ale ja vám ukážem tento. Naspäť, jak pôjdem, tak vám ukážem inú stranu. Vlastne iný chodník, ktorým sa dá vlastne dostať hore a ja ním vlastne pôjdem dole. Takže tu hore mi treba ísť. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix a problem. Takže, sme v lese. No a máme tu križovatku. Len, že by ste sa vedeli zorientovať. Tu sa ide hore na Balašku. Tu sa dole ide. To je vlastne už cesta dole do mestečka Lipany. No a keď ste, ja neviem, jak to nazvať, keď ste odvážni a máte rade výzvy, tak choďte tou strednou cestou. Teraz to možno není vidno, ale je to taký strmak, že je ty kokos. Keď máte dobrú kondičku, choďte stredom, proste to je strašný strmak hore. Ako je to zataresené, že by tu auta nelezeli, ale vy tam môžete kľudne pešo ísť. Hovorím, je to strmak, ja pôjdem taďalto, ja na toto sa necítim. Naspäť pôjdem tam aďal a uvidíte, ako to tam vlastne vyzerá, aké to je strmé. Ono je mokro v tom lese, tak dúfam, že tam nebude šľuskavo. Ja idem taďalto. No tu máte aj ceduľu, že kadiaľ máte ísť, že sa tu nestratíte. Vyhliadková väža Balaška. 600? No vidím, tam je zotreté to číslo, ale to je 600, ne? 600 metrov nad morom. Že budete asi tak nejak vysoko nad morom. Takže hore, to sa tak kľukáte križom krážom a nakoniec sa dostanete. Niekde tam hore je tá Balaška.
Tak, a ja vás vítam na vyhliadkovej veže Balaška, alebo lepšie povedané rozhľadňa na Balaške. Ten kopec, na ktorom sme, tak sa volá Balaška a toto sa volá vyhliadková väža na Balaške. Máte tu také informačné centrum, kde si môžete dať čo prečítať. Výška stavby, maximálny počet osôb, vlastníctvo a teda, nejaké fotky z toho, zime ako to vyzerá a samozrejme prevádzkový poriadok. Mňa teraz len čaká vyšľapať hore a užiť sa ten výhľad, ktorý tam je. Tak poďte so mňou sa pozrieť, ako to tam hore vyzerá. Tak a toto už by mal byť samotný vrch vyhliadkovej veže Balaška. No, máme výhľad do lesa. Takto sa trošku prejdem po okraji, že by ste videli, kde čo a jak. Taký máme výhľad parádny. No a tu už je len výhľad do lesa. No a takto vyzerá nejak vrchol. Čiže máte tú lavičku, môžete si sadnúť. Samozrejme, nesmie chýbať. Máte tu ďalekohľad. A s ním sa viete pozerať. Dole, keď sa takto kúpe vozenie, tam môžete ho šmírovať. Nie, robím si srandu. Proste ďalekohľad, že by ste mohli pozerať. Dobre ľudia, ja vám niečo ukážem ešte. Takže takto. Niekedy tu ešte bola informačná tabuľa, ale ja ju tu nikde nevidím. A tu sú, dobre. Je tu. Ja som si to pomýlil s inou výhľadkovou vežou. Ja tu máte informačnú tabuľu. Neviem, či to bude vidno. A vidno. Kde sa čo nachádza aj. Tu tak je, a ešte aj tu tak je. Takto. No a ja vám ukážem jednu vec. Takže keď prejdem sem, takže to a teraz. Trošku priblížime, keď to ovšem pôjde. Tak. Tu, presne na tomto kopci, tu tak sa nachádza hrad, ktorý si hovorí, že Kamenický hrad. Áno, áno, na tomto kopci je Kamenický hrad. Ak chcete, že by som si spravil výlet aj na tento hrad, tak po toto videjko musíte nahádať čo najviac lajkov. Čo najviac lajkov, to znamená, že ja pôjdem potom na ten Kamenický hrad si spraviť výlet. No a vy samozrejme pôjdete so mňou. Ešte vám spravím nejaké zábery z vrchu. I'm used to staying with you. Would you be waiting? I'm used to waiting. Are you? Would you be waiting there too? I'm used to staying with you. Would you be waiting? Dopamine when you send pictures. When you send pictures. Can't be waiting. Can't be waiting. Dopamine when you send pictures. When you send pictures. No, keď si pamätáte túto križovatku, asi takýto záber to bol, tak vlastne
Stadiaľto som prišiel. Tu som išiel hore. Teraz som zišiel stadiaľto. A idem tadiaľto. Nie tadiaľto, tadiaľto. Tak, tu je ďalšie zaujímavé miestečko pri ceste dole z Balašky. Že tu je taký altánok, kde sa môžete skryť, keby náhodou pršalo, tak tu sa vlastne môžete skryť do altánku. Máte tu ohnisko, môžete si tu ugrilovať nejaké špekačky, klobasky, slaninku, všetko možné. Drevo máte v lese, dole Louis, no a takýto pešný altánok tu je. Dúfam, že nejaké informácie tu sú. Životný cyklus plastovej fľaše, jasne. Nerobiť bordel ľudia. No a nejaké informácie. Tak, že altánok, no altánku vedie takýto chodníček sem. Tu je tiež dobrá vyhliadka. Keď tu už budete, tak tu zajdete pozrieť. Platí sa vám to. Že takáto vyhliadka, ja vybenem ešte hore, pozrieť. No jak to tam vyzerá. Že by som vám to tam ukázal, nejaký výhľad je stadiaľ, inak máte tu lavičky, docela dosť lavičiek, čiže nemusíte sa bať, keď máte veľkú rodinu, pomestíte sa, je tu extrémne veľa lavičiek. Myslím si, že mesto až, no a výhľad na mesto Lipany, teda mestečko Lipany, plus okolité, nejak tam ďal som prišiel vlastne, hej, po tom hrebeníku, tej lúke, čo to je, tam ďal som prišiel. No a kríž. Teraz momentálne odchádzam z tej vyhliadky, čiže to za mňou a je tá vyhliadka s tými lavičkami, kde si môžete posedieť. No a ja idem týmto smerom. Tu ešte vám ukážem ďalšie veci. Samozrejme informačná tabuľa, že kde sa nachádza väža, čiže vlastne tým hore, jak som prišiel. No a tu vám ukážem ešte zaujímavé veci. Tak na konci je ďalšia informačná tabuľa, ktorá vám ukazuje faunu a flóru. Ja vám takto nám. No, a na čo sme tu išli? Toto je vlastne koniec chodníka, ktorý vedie už potom len na pole. A potom z poľa sa dá dostať hore naspäť na vyhliadkovú väžu. Ale neprišli sme tu kvôli tomu, ale kvôli tomuto. Keby ste tu náhodou boli, tak taká malá zachádzka, keď sa nebojíte tmy. Je to tunel, ktorý vedie popod koľajnice. Je to pre zvieratá, že by mohli zvieratá bezpečne prechádzať. Čiže ak máte odvahu, ľudne to tam môžete prejsť. Ja by som išiel, ale ja som dlhý a čupeť sa mi nechce veľmi, ako trošku môžem dojsť. Ty kokos, tak to je nízke na mňa. No tak vysokého človeka, jak som ja. Nech dobrá ozvena. Takže ono sa to dá takto pekne prejsť. To je, ale začína byť. Ty kokos, dobrý chladok tu je. Viete, ako sa hovorí? Nechoďte za svetlom na konci tunela. Dobre, ale dá sa to prejsť bez problémov. Ja by som išiel ďalej, ale ja som strašne nízky. Teda strašne vysoký na to. Dobre. Takže budete vedieť, kde je ten tunel. Tak teoreticky by sme mohli pozrieť, nejako to tam vyzerá na druhej strane. Poďme sa pozrieť. Vám to ukážem. Ja už sa toľko ščupím dajak. Svetlo na konci tunela. A nikdy nechoďte za svetlom na konci tunela. Robím si srandu. Ty kokos. Ale dobrá ozvena, inak príjemný chladok tu je, keďže prefúkáva. Čoraz nižšie a nižšie je ten strop. Krucinál, fagot. Ja. A dobre.
Dobre, prešiel som ho. Jak môžete vidieť, hore sú koľajnice. Vlastne tu je ten tunel, kvázi pre zvieratá. Chodník hore zase na... chodník je zase hore na tento. Ku Balaške, hej. Dobre. Tak sa treba vrátiť naspäť. Takže zase čupnúť. Ale to už vás nebudem tým zaťažovať. No, tu je križovatka. Tam či to je vidno, je dole cestička. No a ja tu idem z jednoduchého dôvodu. Kvôli čomu? Hneď vám to ukážem. Je to na tomto strome. Ja som to schválne vám neukázal, keď som išiel z vrchu, že by ste boli prekvapkaní, čo sa tu nachádza. Talianská studnička. Takže ideme sa osviežiť. Máme ďalšiu ceduľu. Nám ukazuje, kam to vedie. Respektíve, že kde sa nachádza. Lipany, 15 minút. Pohodka, no a tu dole je tá studnička. Talianská studnička, pozor na to. Hlavne pozor pod nohy, zase je to strmé. Máte tu lavičky, jak tak pozerám. A to je zavretá. A tam je ešte jedna. Aha, to bude asi ona. Idem sa pozrieť ku nej. Aha, už to vidím. Takže talianská studnička. Jo, jaká je studená. Ty kokos, ľadová je. Dobre. Takže talianská studnička. Nejaké tie informácie. No a tu vidím akorát nejaké jazierko. Či to je od tej studničky, alebo čo to je, to netuším. Ale je tu nejaké jazierko, ktoré je špinavé. Ale voda tečie, takže studnička funguje. Dobre ľadová je tá voda. Ja. Takže môžete si tu kľudne zajsť, posedieť a trošku sa osviežiť. No a mne treba ísť sem dole, do Lipan. No, samozrejme, nekončíme, pokračujeme ďalej. Ináky ľudia, chcem vás poprosiť, keď sa náhodou vyberete na tento výlet a videli ste toto videjko, tak vás poprosím, nezabudnite ma označiť na Instagrame, že ste tu boli vďaka môjmu videjku. Ja to veľmi poteší. Dobre, ja idem dole, do Lipan a samozrejme pokračujeme ďalej vo výlete. Ešte sme neskončili, ešte stále nepripínajte. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Tak, ja som zišiel dole. No a už som v mestečku Lipany. Po pravej strane už mám prvé domy. No a oni tu majú takéto jazierko, maličké. Takéto malé jazierko, kde sa dá prísť pozrieť. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We're getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We're getting crazy in a different role. No a sme na cyklistickom chodníku, ktorý vedie cez mestečko Lipany. Tak, ja som v centre mesta, no a majú tu taký parádny parčík, kde sa dá posadieť pod stromami. A samozrejme nielen to, ešte vám aj ukážem ešte jednu vec, ale neviem, či sú tie potvory otvorené, alebo nie. Jo,
jednu vidím, dobre. A druhá? Jo, vyzerá, že aj druhá. Takže takýto parádny páčik tu majú. Takže si tu môžete posedieť a samozrejme, keďže je teplo už, tak na tej strane je jedna zmrzlináreň a na tejto je druhá zmrzlináreň. Čiže čo sa bude teraz diať? Ja už nechám od Reosa kľudne si užiť tú zmrzlinu. No a ja vám chcem poďakovať, že ste zhliadli toto videjko až sem do konca. Nezabudnite nechať odber, like, komentár. Vás to nič nestojí a mňa to veľmi poteší. Dobre ľudia, ja sa s vami lúčim a vidíme sa zas pri nejakom výlete, ktorý bude, netuším kde. Čiže nechajte sa prekvapiť. Dobre, majte sa pekne a čauky, čauky.